Jo, čaute ľudia, dneska vás tu vítam u tohoto nového videjka. Dneska si zahrajeme GTA 5. Áno, prečo GTA 5? Ideme vlastne urobiť challenge, ktorý asi každý robil, neviem. Kto robil na Pešo alebo kto na BMX. Ja idem na BMX. Dneska toto videjko je challenge, že prejdem celú mapu GTA 5 na BMX, tu už mám BMX. Takže začíname túto. Toto je štartovacia pozícia a končíme končíme. Takže uvidíme, keď zomrem, no tak to znamená to, že vlastne ideme odznova, kde sme začali. Takže sme začali tu sme. Takže uvidíme, jak sa nám bude dariť. Budem rád veľmi za like, odber, zvonček, to asi poznáte. Nasadáme a ideme na to. Uvidíme, jak sa nám to bude dariť. Hej. Nepoznám žiadne skratky, takže hej. Nabustíme sa a ideme na to. Takto sa nabustíme pekne. Uvidíme, koľko nám to bude trvať. Hej. To je tak. To sa tak prepustíme. Čau. Mohol som naraziť. Jaké holy crap? Ja ti dám holy crap. Ti hodím snowball do hlavy, ty hovedo. Piču. No tam dojdem. Počkajte. Čakaj. Zdochni. No brr. No poď, ideme, nastaváme. Wow, som taký rýchly na tej BMX-ke, čo? Nemyslíte? Poviem podľa toho, jak mi to ukazuje GPS-ko, takže hej. A však neleď, všade more. Všade letím. Počkajte. Čakaj. Máňo, že ja som sa tu zasekol. Musím tak vypustiť. Pomoc! Počkaj. Aba! Dobre. Poďme stať cez mesto. Nemám Franklina. Mám takú opicu, takého typka. Neviem. Pretty. Manuál. Poď, ješ. Ideme. Neviem, koľko to fakt bude trvať, takže hej. Dúfam, že nie hodinu do piči, lebo nechce sa mi fakt strihať. More, mohol som nabúrať. More, taký ti rakuj, no. Pozerám. A teraz čo mám robiť? Počkajte, odsuniem auto. Moja BMX-ka. Vy hajzli. Do fáka, moja BMX-ka. Kráva tučná. No, ideme. Ideme ďalej. Počkaj, manuálik. Takto sa robí. Manuál, more. Ideme. Dáme si first person, aby sme si ešte viac užili. Jaké pekné auto, more. Počkaj. Tak sa to robí.
Ideme ďalej. Ideme takto si jazdiť, hej. Celú mapu musím dohrať. Toto prejsť. Fúha. To bude dlho. To bude nadlho. Ja. A čo, už nevládzeš? No, už nebudeš hrať na gitare, bohužiaľ. Tu sa to prestáva sekať, lebo tu už som mimo mesta. Neviem prečo, keď nahrávam GTAčko, to sa to seká, neviem prečo. Asi veľmi náročné nahrávanie. No však ja som rýchlejší než auto. Za chvíľku. Keď sa vybustím fajne. Dík, ja som rýchlejší než auto. No ideme pekne, skačeme. Ideme. Bro, ja som rýchlejší než auto. Reálne. Pojedeme. Ideme rýchlo to dohrať. Dík, ma dobeha. Dík, teraz ujde. Tak to vybustím. Dávaj. Poď. Napaď! Ja som ťa už dobehol. Už ťa dobehám. Easy. Idem sa koknúť. My už sme toľko veľa prešli. Už sme... No, tu už bude polovica, ale... Ešte nám už veľa nám nechýba. Paď! Napaď! Ja si rýchlejší. Dúfam, že to tie speed glitche robím dobre. Neviem vôbec, jak sa robia, len som sa vypustil takto, jak ma to najrýchlejšie pustí. No ideme. Už za chvíľku budeme v polovici. A naozaj mi môžete napísať, či mám spraviť tú challenge, že celú mapu GTAčka na pešo. Ja to kľudne natočím. Alebo môžete mi to napísať, hej, to chce, alebo robíme takto, že keď tu budú 5 lajkov, no tak urobím to. Alebo mi môžete kľudne napísať, hej. Paď! Ideme. Ešte 3 kilometre mali. No chcem, poďa páďa. Je debil. Napaď! Dej aký grind, hej, chlapče. A prečo? Ja som strašne rýchly. To bude rýchlovka, ja som myslel, že to budete ťažšie. Tak ale ne. A paď. Ideme. Ja budu bojovať. Jak sa máš? Ideme. Poď. Krásny. Los Santos. Krásne. Všetko toto príroda. Ideme. Ideme.
poď. Hopa. Zatiaľ už sme prešli viac ako polovičku, takže wow, sme tu dajak rýchlo. Už nám nechýba veľa. Poď. Poď. Ty debile. To je debil. To je chuj. Hej, ty takto, hej. Ty takto. Hopa. Jupsik. Jupsik trošku. Ideme. Poď, už sme tam skoro. Ideme. Ja. Poď. Nezraz ma. Už sme tam za chvíľku. Ideme. Ja som mal ísť tu, počkajte. Ja sa len otočím. Takto pôjdeme krásne. Sme tu. To je takto. Oficiálne sme prešli celú GTA 5 mapu na tejto tu sračke, ale oficiálne sme prešli celú mapu na BMX-ke. Takže keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, zvonček a keď tu bude 5 lajkov, spravím ďalšiu challenge a tá challenge spočíva v tom, že prejdem celú GTA 5 mapu na pešo alebo mi môžete napísať komentár a ja to fakt spravím, ale skôr tých 5 lajkov. Dobre, čaute.